Naša spoločnosť Wellness Systémy na základe svojich skúseností, dlhoročných skúseností v obore výstavby bazénov, saun a wellnessov sa podujala na nový vlastný produkt bazéna z lodného kontajnera s názvom Ironpool. Podarilo sa nám v podstate tento prototyp postaviť a stihnúť prvé verejné predstavenie na agrokomplexe Nitra, kde sme ho prišli odprezentovať širokej verejnosti a zistiť potenciálny záujem o takýto produkt na našom trhu. Bazén je konštrukčne stavaný na hĺbku 115 až 120 cm, ktorá je optimálna vzhľadom na využívanie či už vysokých alebo nízkych, alebo dospelých, alebo detí. Pri tomto bazéne sme sa snažili, alebo sme vytvorili 4 modely prevedenia, ktoré vyplývajú z výšky alebo hladiny komfortu, to znamená bez použitia vstupného schodiska, s použitím vstupného schodiska, s ďalším schodiskom v samotnom bazéne, alternované bazénovým rebríkom s výbavou podhladinového osvetlenia a nejakých doplnkových technologických zariadení, ako je napríklad protiprúd, solárna plachta, chemická stanica. Je to už vlastne na individuálnu konfiguráciu zákazníka a potrieb toho zákazníka. Bazény sa budú vyrábať v zmysle dostupných kontajnerov, to znamená, že v 6-metrovej, 9-metrovej a 12-metrovej dĺžke, s tým, že šírka je vždycky konštantná 2,4 metra. Technológiu, ktorú sme použili pri tomto produkte, sme sa snažili vyberať takú prémiovú a trendovú pre dnešné obdobie, takže tepelné čerpadlo a filtračné čerpadlo už je invertorové, to znamená, že si regulujú otáčky a tým pádom sa dostávame do veľmi efektívnej prevádzky, kde napríklad teraz pri tejto filtrácii nám filtračné čerpadlo ide na 70 W. Výkon tepelného čerpadla samozrejme je potom adekvátny podľa teplotných alebo poveternostných podmienkach. Filtrácia na zabezpečenie mechanickej čistoty bazéna je použitá kartušová filtrácia, ktorá vlastne zase umožňuje jednoduchšiu údržbu pri čistení, pretože pri dodržaní hygienických potrieb vydrží, dá sa povedať, že celú sezónu. A tým nie je ani potrebné zabezpečovať dopúšťanie vody, okrem toho, čo sa samotná voda odparí pri teplom počasí. V rámci doplnkovej výbavy, ako som spomínal, je najžiadanejšie atrakcia protiprúdu, ktorý je ako príplatková výbava, aby v podstate ten bazén tých menších rozmerov umožňoval aj nejaké tie športové zážitky. No a hlavnou výhodou konštrukčného riešenia tohto bazéna je to, že vlastne ten kontajner je samonosný a preto umožňuje veľmi jednoduchú inštaláciu alebo umiestnenie bazéna v teréne, kde štandardné prevedenie je tak, je to možné vidieť u nás na rovnú plochu, ale to, čo najviac je cielené pre tých zákazníkov, ktorí majú nerovný terén a veľmi extrémne šikmý terén, kde stavebne je problematicky riešiť štandardný bazén. Takže pri použití tohto typu bazéna sa urobí podporná oceľová konštrukcia, ktorá umožní vlastne ten bazén položiť na tú samotnú konštrukciu a získať tým pádom bazén aj v nedostupnom teréne.